Ďalší deň pred nami. Dneska oddychový. Nové doštičky. Áno. Kamienky. Čau. Grazie. Drop. Kamienky. Ďalšie šutriky. Och to... Kde je? No a zalep sa. Ale pozri, o čo sme prišli. Vidieš na skalu. Zídeš dole. Ale s defektom ťažko. Asi 10-15 minút neskôr. Miesto mlieka duša a idem hľadať ostatných. Ešte ju budem musieť dofúknuť. Hopla. Tak to bola zabijacká horná lajna. To ideme tu cez potok? A čo je? Som v diere? Bože, jak decko. Ja keby som prvýkrát bol na bicykli. Mám pocit, že po tomto sme už išli. Hej, potom sme už išli. Prvý deň. A neviem to robiť, sakra. Iha. Skúsim tade. Nádhera. Hopla, kameň. Pekná lajna. Pedál. Tak čo, nedám nohu na pedál? Konečne.
A mne to nenatočilo.